V RTVS sa nám podarilo za poslednú dobu relatívne málo. Očakávania a naše ambície boli samozrejme oveľa vyššie, avšak sme brzdení s dlhavými verejnými obstarávaniami a zložitými administratívnymi postupmi. Avšak z tých úspechov, ktoré sa nám za posledných 6 mesiacov podarili, bolo jednoznačne upgrade televízneho vysielacieho pracoviska programovej služby 2 do HD. To znamená, vieme vysielať atraktívne dokumenty v natívnej kvalite vo vysokom rozlíšení. Rovnako sa nám podarilo technologicky upgradenúť televízne štúdio Mlynska dolina 2, odkiaľ vieme chodiť naživo v HD. Okrem iného napríklad relácie o 5 minút 12 alebo Večer podľa. Práve teraz beží proces obstarávania dvoch kľúčových projektov pre tento rok. To je hlavne upgrade celého digitálneho spravodajského postprodukčného systému. Týka sa to jednak celého postprodukčného reťazca a štúdiového playoutu. Kľúčové slovo celého tohto projektu je bezpáskový systém, teda file-based. Chceme sa zbaviť spravodajstva procesov, ktoré sú páskové. Radi by sme samozrejme upgradeli aj spravodajské štúdio do HD. Druhý kľúčový projekt je prakticky technologická výstavba štúdia 1, keďže to štúdio je momentálne nepoužívané a v dezolátnom stave, tak plánujeme štúdio 1 zrekonštruovať kompletne s režiou, s kamerami, so svetlom, so svetelným parkom. Z tohto štúdia sa neskôr budú vysielať všetky spravodajské relácie. Veľa projektov máme v Slovenskom rozhlase, je to veľmi obdobný proces, prechádzame z analogu na digitálny prenos signálov, tak to nazvem. V televízii je to kontinuálna rekonštrukcia všetkých televíznych štúdií, počnúť s tými výrobnými, štúdia 3 a 4. Plánujeme možno vybudovať ďalšie štúdio číslo 5, ktoré by malo slúžiť na seriálovú tvorbu. Samozrejme nás čaká masívna a zásadná rekonštrukcia tzv. komplexu UTD, kde by malo v budúcnosti vyrásť moderné spravodajské centrum hodné takéto inštitúcie.